Nevieš, aké farby ti pristanú? Nevieš si vybrať vhodné strihy oblečenia? Nevieš sa líčiť? Nevieš, aký strih a farba vlasov sú pre teba vhodné? Potom si na správnej adrese. Zver sa do rúk hviezdnemu tímu odborníkov, ktorí z teba vyčarujú čajočku. Pošli nám svoju fotografiu a kontaktné údaje na e-mail čajočka@gypsytv.eu.